Duna. Miesto, ktoré vzniklo tak, že si nezamestnaný týpek sadol za stôl a povedal si, že vymyslí najnehostinnejšiu planétu, akú dokáže. Ja ťa musím iba rýchlo zastaviť, tá planéta volá Arrakis. Ja som presne nad tým rozmýšľal, že dám tam Dunu, dám tam Arrakis a povedal som si, že film sa volá Duna a nechcem byť proste geeky kokot, ktorý proste, že ale to sa správne volá Arrakis. Ty si vlastne Fremen, lebo Fremeni ju volajú. Áno, inak to by presne napadlo, že Fremeni volajú Duna. To je ako, že keď chceš dať kontru absolútnemu geekovi, tak dáš ešte väčšiu geekovinu. Akože a ja som geek, lebo ja píšem scenáre o tom, jak by sa pívalo na týchto kokocinách a pozrite sa, s kým tu sedím, len hovorím. Píšeš fantasy knižku. Ktorú si môžete kúpiť vo vašich najbližších. Organické. Takže ako by sa bývalo na Dune? Konkrétne v hlavnom meste Arrakín. Mestečko Arrakín je umiestnený v čarovnej krajinke v púšti, ktorá má svoje pravidla. Musíš mať špeciálny kompas, inak zomrieš. Musíš mať špeciálny oblek na zadržávanie vlhkosti, inak zomrieš. Nemôžeš chodiť, musíš si žiť svoj disco príbeh. Inak zomrieš. Vieš, aké ministerstvo by sa že najviac uživilo na Dune? Ministry of Civil Walks. To pís. The Fremen cross desert spaces using the sandwalk, a dance-like motion with irregular rhythm which emulates the natural sounds of the desert. Takže postaviť tam niečo nebolo úplne easy. A keď náhodou si povieš, že dobre, že som pripravený, tak urobíš krok a zomrieš. Ale epicky. Počuli ste už o našom pánovi Ježišovi Kristovi? Bývanie v púšti inak vôbec nie je nová vec, lebo my sme ľudia. My sme nastavení tak, že hej, vidíš tú krajinu, kde sa nedá žiť a zabije ťa 200 rôznymi spôsobmi? Hold my beer. Dokonca jeden z najstarších architektonických nálezov archeologických, Çatalhöyük, Turecku, je vlastne osídlenie v púšti a vzniklo už v roku okolo 7500 pred Kristom. Už vtedy si ľudia povedali, že púšť, fuck, hej, idem tam bývať. Ja zbožňujem piesok v Riti. To ešte pravdepodobne verili na obrovské piesočné červy. Je inak reálne legenda o mongolskom púštnom červovi. A dokonca sú takí tí kryptozoológovia, ktorí tam chodia ho hľadať. Čo inak vynikajúce strávenie času. Čo si robil tento víkend? Hľadal som púštneho červa. Ono je to proste tak krásna planéta, že tam sa dostaneš iba, ak si nejaký vyvrhel, alebo potom nejaký veľký šlachtický rod, ktorý tam ide za trest. Čiže niečo ako Austrália. We're about to enter worm territory. Perfect location. Really good. Architektúra v púšti musí dodržiavať 3 hlavné podmienky. Chráni ťa pred slnkom, pred vetrom a šetri vodu. Easy enough, hej? Takže keď chceš niečo postaviť v púšti, nejaké mesto, tak by to malo byť, že čo najviac také zomknuté pokope. No, áno, presne, takto, jak to. Veľmi pekne zvládnuté, pekne zvládnuté. Osvetlenie v tých miestnostiach by nemalo byť, že priamo, že máš okno, malo byť tak nejaké odrazené. No, presne, tak, áno, aj to. Veľmi pekne. Potom pred vetrom, aby sa chránil, tak by to malo byť také, že na úrovni terénu. Ideálne také, že obklopené, no napríklad horami, ktoré vlastne... Super. OK. Ideálne, aby to malo nejaké hradby. Kto to točil? Prečo nemáme na čo pičovať? Čo to je za film? Ten režisér by mohol byť mesiášom, pokiaľ by nemal také nezapamätateľné meno. My name is Denis Villeneuve. Nevysloviteľné meno. Tak viete čo? Nepáči sa mi farba. Prečo bežová? Prečo tam není, že rúžová budova? Takže toto posrali. Tam máš. Tam máte. Denis Villeneuve. Áno. Denis Villeneuve. Jedna vec, ktorá mi ale celkom nedáva zmysel potom, sú tie gigantické otvorené priestranstvá, čo tam majú zrazu, hej. Všetko, čo to mesto urobilo dobre, si povedal, že niekde to chceme výzvu. A zrazu máš proste gigantickú otvorenú plochu, kde sa ti peče slnko, rozbehne sa ti vietor, nanosí ti tam milión piesku. No že aby to naozaj bolo takéto pekné, čisté, tak by to muselo, že non-stop behať, že 10 typkov s metlami. Polovica ich armádneho úsilia by boli, že typci s metlami. Ale tak kto vie, aká je zamestnanosť na Arrakise. A ďalšia vec je, že potrebuješ mať miesto, kam môžu ísť turisti.
Ja, že nech sa tam fotia a s tými štvormi palmami. A zase možno je to perfektná planéta presne pre ľudí, ktorí zbožňujú solárko. Arrakis. Turbosolárium. Prirodzené spáleniny 2. stupňa. Ďalšia vec je, že vlastne, ak sa ti tá plocha nahreje, tak ona ti sála teplo ešte všade dookola. A ja chápem, nemôže byť všade strecha, ale aspoň nejaké plachty alebo niečo, vieš, že to je v tej púštnej architektúre veľmi bežná vec, že proste to prekrieš plachtami. No. Ako strecha je dôležitá, lebo čo ak naprší? Zakrytie palmy začalo jebať. Vieš, potom ten typek, čo tie palmy polieva, musí tie plachty nosiť oblečené. To, aby on vedel, že a toto je tvoje miesto spoločnosti. Budeš na slnku celý deň, bude piec na teba a ty budeš musieť byť oblečený vo všetkých vrstvách sveta. That is so not the opposite of taking somebody's underwear. You hide my clothes, I'm wearing everything you own. Arrakeen je postavený ako pevnosť a je zároveň ako obydlie, hej, že na jednej strane sa tam býva, na druhej strane to akože chráni tú výrobu toho korenia. Má to hradby, je to postavené vlastne na kamennom podloží proti červom. Takže koho fasa nápad bol, že postavme tu jednu z najdôležitejších vecí, hej. On to aj povie, najdôležitejšie veci je vesmírny prístav a rafinéria. Prečo je tá rafinéria, že hneď vedľa hradieb? Zjavne nie si členom nejakého vysokého rodu, lebo každý, kto je Harkonnen alebo Atreides, tak vie, že je to vojenský cieľ, tieto rafinérie, takže to nedáš do stredu mesta. Aha. Však ohrozíš tých civilistov a ich dokonalé životy na tomto mieste. Jasné, tak to až rovno za hradby, že dajme to tam, to nebudú očakávať takéto umiestnenie. No jasné. Podľa mňa, nech to dajú mimo mesto rovno. Nech to dajú na dobrých 10 km bokom. Akože keď sa pozrieš na reálne mesta, tak tie rafinérie veľakrát sú okrajovo. Nemáme červy väčšinou na Slovensku, hej, príslov v nafte. Ježiš je cesta. Nie, dobre, dostal si ma. To je, že... Dobre. Yes. Fatality. Inak podľa mňa tie dámy pri Slovnafte majú červy. Ja nechcem mať červy vo svojej nafte. Čo tam robia? Slovnaft, čo tam robia? Do piče zmrzlinu. Preto zdám tej trúbky, vieš. Fú, a to čo znamená, že keď tam horia tie komíny? Topia maliny. Ono sa to, že roztopí a potom, jak v tom Terminátore, vieš, to tak prelievajú, vieš. Do tých kornútkov, vieš. Will this melt in there? Put that cookie down! Now! Áno. Tak to vzniká zmrzlina. Však vlastne aj čokoládu musíš roztopiť, presne. No a ja chápem, že treba uzatvárať tie budovy v určitých hodinách dňa, keď je to takto najhoršie, lebo však, aby im fungovala klíma, vieš. Vždycky tam je nejaký dopotený typek, že ježišmarja, to však vyvetrajme, nie? Ježiš, no, typické. Inak to mesto by vlastne malo vyzerať nejak takto. Ale prečo to robia ručne? Oni proste cestujú vesmírom na gigantických vesmírnych koráboch, ale toto musí prísť týpek, že... Jediné vysvetlenie, lebo áno, v tom svete v podstate kedysi dávno bola nejaká vojna robotov alebo AI, niečo takéto, tak zakázali veľa technológií. A nechce sa mi veriť, že dvere boli... Toto je nebezpečná technológia. Že to boli asasíni najväčší. Najviac ľudí pomrelo, keď chceli ísť cez dvere. Takže čo, aj v tých váškach, čo majú, že vzadu sedí typek, čo robí, že... A potom letia, že tichšie, prosím ťa. Inak si vezmi, že je to v podstate krajina, kde je že piesok všade a majú tam látku, bez ktorej sa nemôže hýbať vesmír, alebo bez ktorej sa nemôže celkovo cestovať. No. Jak to, že tam ešte není Amerika? A inak celý Arrakeen miluje tieto dvere, čo sa šúchajú po zemi, alebo len pootačujú, ja neviem čo. Akože, keby som robil niečo na planete, kde je všade piesok a kde bude všade stále piesok, možno by som sa vyhol veciam, čo sa šúchajú jedna od druhu. Lebo pokiaľ viem, tak piesok není najlepší lubrikant inak. Aha. Ježišmaria, konečne. Teraz niekto pred obrazovkou iba, že Drahá! Máš super správu!
Inak keď sa sťahovali z toho svojho predošlého sídla, tak tam bol záber, jak balia obraz. A potom prišli na Arrakeen a ja mám otázku, kde ten obraz dali? Ja som ho tam nikdy nevidel. Ja som tam nikdy nevidel nič na tých stenách. Či prišli a povedali si, že srad na obraz, určite to nebude krajšie, jak pieskovcové steny s prúžkami. Inak fakt, kam dali všetky tie veci? Sa tam nasťahoval obrovský dôležitý rod, ktorý mal určite milión vecí. No, minimálne niekde v zábere by mal aspoň jeden Roldor. No, ale aspoň takýto brnený, jak v hradoch býva. Vieš, Martin, keby si vedel, že do tvojho bytu príde nejaká cudzia armáda o pol roka, prerábal by si kuchyňu. To je pravda, to je pravda. Klop otvorí, že tam, že no my sme z Ománu. Však nemám obrazy, to sa vám nemôže páčiť. Ja, on to dal dole, no nič, ideme k susedom. Akože takto, ja chápem, že také tie dôležité miestnosti, že meetingovka, bufet, hej, že by boli urobené v tomto štýle toho púštneho brutalizmu. Hej. Tak áno, nenesieš tam ten neonový nápis Rock Pub alebo niečo. Bar Algaí. Ale že naozaj proste každá jedna miestnosť musí byť takto, aj akože spálňa. Lebo vieš, ten interiér, ten domov by mal byť takým únikom pred tým vonkajším svetom. Vieš, že ty sa vrátiš z púšte, dehydrovaný, očervený a neviem čo všetko a prídeš domov a určite si povieš, že Ježiš, ja som taký rád, že sa môžem dívať na viacej pieskovej farby. Bože, to mi tak chýbalo, táto farba. Ja už som sa nedel dočkať, až prídem domov, láhnem si a budem pozerať na béžovú. Yes! Máte radi výzvy? Chcete popracovať na svojom opálení a dehydratácii? Máme pre vás fantastický tip. Mesto Arrakeen, umiestnený uprostred magickej púšte s naozaj epickou faunou. Ak milujete béžovú, neznášate obrazy a nemáte veľa vecí, mesto Arrakeen je presne to, čo hľadáte. My sa sem teraz sťahujeme aj s rodinou. S mojimi malými stormtroopačtami. Strompúpetkami.